z nejakej policajnej, z Tactical SWAT Simulator. Absolutne neviem, čo je to za hra. Nikdy som to nehral, ale dúfam, že je to dobré. A zase sme tu s kým iným, než so Sarinkou. No, poď. Skip tutorial, ja už som to hral, ja viem čo to. Empty lobby. No dobre, už poď. No už poď. Nechaj na to. Nechaj to tak. No dobre, poď. Ideme do prvého. Poď tu. Lebo ešte to nemám vytvorené. Normálne. Hore, poď. Poď! Tak musíš dať skip tutoriál. Čo si za tým pes? Čak daj skip tutoriál. Poď tam. Tak vidím. Exit. Poď tu, do druhého. Zase ty pes. Teď na ňo, poď tu. Poď. No, konečne. Ideme na normál. A 2 hráčov. Potom môžeme ísť na hard a potom na impossible. Ja som to raz hral, priznám sa. A je to docela dobrá hra. Jak tam strieľaš proste typkov a zatýkaš ich a to je proste sranda, je to sranda. No, väčšinou tam iba strieľaš typkov, lebo sú to proste napadenci so zbraniami, takže treba strieľať, treba zabíjať. Ale ako máme tu puta, mám tu pištol, mám tu zbraň, máme tu akože taser. To je žltá vec. No dobre, si pištol a ideme. Tomu my musíme ísť, haló. Šekuj tu. Tu zatkni ho hneď. Ja budem streľať a ty budeš toto. Však normálne tu musíš. Entry team to Mark, talk. toto We have a an injured tak. civilian. Zatýkaj ich. Entry team to talk. We have an injured civilian. Ber ho. No to musíš držať. Entry team to talk. We have an injured Dostávaš aj civilian. ty peniaze. Či tam ukazuje ti také plus 5? Tam sa asi nevieme dostať. No nezdraj. Čakaj, musím prebiť. No však vidím. Ne, ešte ne. Ešte tu máme prácičku. Tam je niekto hore. Vidíš takú postavu tam hore? Poď za mnou. Tam je niečo hore. Entry team to talk. Ale prvého Civilian máme. prepped for evac. Stráž ho. Niekde nás drohne. Nechaj ho tak, poď.
Entry team to talk. We have a dead suspect. Entry team to talk. We have a dead suspect. Ešte takto, kto je? Tam boli dvaja. No tu. Že mi kuzu zbrali. Tu, poď. Kopni dvere, no má. Robert Taylor. Hej, lebo ty musíš toto. Si zobrať zbraň. Vedľa toho Taseru Entry máš team to zbraň. talk. We have a dead suspect. Entry team to talk. We have a dead suspect. Pokiaľ sa to dá. Ešte to nelivuj. Entry team to talk. We have a dead suspect. Entry team to Vidíš, tu talk. máš We have an taser injured a civilian. vedľa toho máš zbrane. No tá prečo si to nepoužila? Keď si ho videla. Zásahová jednotka. Entry team to talk. We have a dead suspect. Počkaj, prebijam. Entry team to talk. We have a dead suspect. Jak to tam vyzerá? Tá pri tebe. A koľko máš? Ja viem, ale ako ja neviem, kde to všetko je. Blockade way. Jedna druhá tam není. No je, ale to nikde nevedie. Aha. Entry team to talk. We have a dead suspect. Ne, hej. Attention entry team, the operation is officially concluded. Report to the Hej, trailer. daj return to lobby. Dá len za Robuxy. Takže bereme najprv zbraň a nie taser. Takže mať v ruke zbraň a byť na pozore. Ale vidíš, ide. Počkaj, poďme si kúknuť, či môžeme kúpiť nejaké nové zbrane. 285. Videjko máme 9 minút. Takže počkaj, nejakú fajnú zbraničku. OK, brokadu za 250 bereme. Ďakuj. Tak máme iba... No dobre, poď. Ideme. Máme vybavené, ideme, poď. Dobre, poď už. Ideme do banky. Je v banku. Poď do prvého. Normál, tu. Poď. Dobre. Aha.
že si je strica. No, bo to by mohlo byť... Au. To by mohlo byť... A nepadne, skoro som spadol, takže... No nič. No a my ideme do banky. Ideme zachrániť banku pred vykradnutím. Ideme zabrániť vykradnutiu branky. Ja budem Branka. Fúka budu. Asi Jožko. No dobre, ber zbraň do ruky. No, ber si tú veľkú. All right, entry Tak team. nemáš. We've got Vedľa tej intel malej that musíš shows mať tú multiple veľkú. civilians may still be inside the malou. building. Exercise Ja berem. extreme caution. Do banky, treba fúknúť dvere. Kuky hore! Entry team to talk. Civilian prepped for evac. Kamo, to musíš dlhšie. Entry team to musíš talk. dlhšie. Civilian prepped for evac. Entry team to talk. Civilian prepped for evac. A zatknutý. Kopnúť dvere je lepšie. Nie, nechod tam. Poď, ešte musíme prejsť všetko. Poď. Tu na poď. Toho sú zadko, dobre. Dobre, tu sme na začiatku, takže dobre, poď. Už máme všetko, ešte tu sú dvere. Stav von, tu. Poď dozadu, tu. Poď tu. Hore. Dobre, poď. Dobre, poďme najprv hore. Najprv hore, poď. Ja to nevidím. Ja to nevidím. No tam musíš, tam je sama. Ja to nevidím. Aha, vidím, dobre. Okej, tento to Entry team to talk. Dobre. We have a dead suspect. Tu je koľko dverí prepadá? Dobre, som len na začiatku. Dobre, som vonku. Okay, tu je to zaistené. Dole je to, dole je, v tom je to zaistené, idem dole. Super. Som teraz Resetni. koľko má HPčka som ho zastrelila. Kamo, vyjeluj sa. Ako? Musíš počkať. Aj tak ja idem zatiaľ vonku, jo? Idem zatiaľ tu a dať. Dole poď ku trezoru. Tu je dole? Hej, mám problém. HPčok. Celko. Už som ich zobral. Entry team to talk. We have a Musíme dead za mnou. suspect. Hej. Á, to máme No dobre, poď hore. Nice! Attention, entry team. Poď, The opera- retur. Obi. Nice, sem, daj na to. Nie, tak. Tak, nie. Tak daj ruku. Nie, tak. Nie, ty nemôžeš tak, ty musíš dať tak a tak. No tak, presne. Jo, super, ideme. Ideme bomby pecky. Aj teraz ideme na iné. Áno, ideme na ďalšie. Jo, ja to No, ale nie, choď preč. Ja vytvorím. Dobre, poď. Dobre, broď. Okej. Ale, hej, ale to je dobrá hra. Ešte zachránila, ja som poznala. Elektrosmog.
No však, lebo ono, ja som nemal prebité, mne sa prebíjala shotguna. Ja som si kúpil za to shotgunu, som si kúpil a mne sa to prebíjalo. Ty si kúpila novú zbraň? Iba tú malú. Ja tú veľkú nemám už tam. Musíš mať, kamo. No ešte to tu musí ešte tu musí blabokať. Ti potom nastavím to tú veľkú. All right, entry team. We've gotten intel that multiple prisoners are present. Exercise Help. Pomoc. Entry team to talk. For evac. Hej, nenapadnutie policie. Entry team to talk. Civilian prep for evac. Samko. Zatni ich. Entry team to talk. We have a dead Ale suspect. zatknúť ich musíš, keď sa postavia. Keď tej zla, tak oni sa postavia. Po We tu, have an injured tu poď civilian. so mnou. Tu budem... Nemám najviac HP. Dobre, tu nikto, druhá strana. Dobre, nič. Dobre, poď. Ideme tu. V tej nemocnici je nikto. Tam som. Hej, dobre. Vstupujeme ďalej, poď. Ja sa úplne bojím. Choď ho, zatkni ho. Pomoc. Entry team to talk. Suspect is See? aimed and prepped for evac. Ty väzni? Lebo ja som... Entry team to talk. We have a dead suspect. Nevadí, ne? Nie, toto. Počkaj na mňa, pokým to ja vyčistím. Entry team to talk. We have an injured civilian. Ja len na budúce... Ja ti nastavím to tú veľkú zbraň, bo ty nemáš hrať s tou malou. Lebo tebe tá malá nestačí. Prebijam. Prebijam malú. To je drisko, nemáme. Tak, nemám full. Počkaj, treba prebiť. Mám plné. Dobre, máme plné, ideme bomby. Tabi, dám to. Pre teba. Entry team to talk. We have a dead suspect. No? Dobre, kľači, už si sa vzdal ďalej. Entry team to talk. Civilian prepped for evac. Keď sa vzdávajú, keď kliačia, tak ich nezabíjaj. OK, vidím. Lebo keď takto klačia, už keď si ich toto, tak ich nechaj tak, lebo oni sa vzdávajú. Takže ich nechaj tak už. No nie, počúvaj, musíme ísť ďalej. Aha, ty tak už je uzbrojený. Entry team to talk. We have a dead suspect. Zdával Samuel. Hej, len on na mne vystrelil. Entry team to talk. Civilian prepped for evac. Entry team to talk. We have a entry team to talk. We have a dead suspect. Entry team to talk. Civilian prepped for Ne, na evac. teba. On ťa ostreliť chuj. Sigen. No tak toho varstvu toto. Nevadí. Máme prebitejších, no. No, brokovnicu veľmi nemáme. Pump action. OK, vidím. No a ešte ideme tu. Vidíš moju bodku, ne? Nevidím. No to mi je ne. No dobre, toto zatiaľ nebudeme otvárať. Idem sa postarať o toto. Je tu otvorené. Aha, to je toto. Je tu ten.
talk. Prep for evac. Ja som počul otvorenie dverí. Entry team to talk. We have a dead Hej, suspect. som si myslel. Kde to bolo? Á, je to tam. Som baby, najlepší polič. Ja Ty dostávaš peniaze, keď zomreš? To počkaj, ja ti nastavím tú veľkú zbraň. Čakuj, daj sem. Ja ti nastavím tú veľkú. Kamu však behaj. Si rýchlejšie. Ale vieš behať. To koľko máš peniaze? Dobre, som ti nastavil shotgunu, čo mám aj ja. Keď si kúpiš tú zbraň, tak ty musíš dať ešte equip. Aby sa ti equipla tá Tak zbraň. ideme teraz za posledné dať. Nie, počkaj, nie, ešte, ja si chcem toto. Ešte zmeniť gun. Super, čakal to aj na teba a ja zatiaľ idem preto, Savko, poď. Čakám ťa, toto posledné ide. A to je, že iba akože toto. To je iba, že kde budeme nastupovať. No dobre, poď. To je iba, že akože kde budeme nastupovať, že to není, že je toto. To není, že akože aká obťažnosť. Ja viem. Tie výťahy môžeme kľudne chodiť aj vždy prvý. Hej, iba Budeme chodiť tak za radom. Ja chcem prejsť všetky mapy. A potom, keď zistíme tú najlepšiu mapu, ideme na ňu. aj budeme chodiť na ňu. Hej. A ty používaj tú veľkú zbraň. Bo ty s tým taserom a s tou primary si... No, shotgunom. Ideme do tejto vily. Ideme hore. Ideme tu. All right, entry team. We've got an Get on intel the that shows multiple suspects may be present. Exercise extreme caution. Neviem. Aj nie, to je barák. Tu nájdeme do tohto baraku. No ale kamo, však šipka nás posiela tu. Aha, my máme ísť tu. Počkaj, čakaj na mňa. No nemáme ísť, my máme tam tie dolné asi. Ale ktorý? Hociaký asi, Savko. Nie hociaký. Máme daný presne ktorý. Viete, pekne schodí tam dole. To už je to bol, to nebol. Ale však šipka ukazuje, nie, šipka ukazuje tu hore. Šipka ukazuje, že máme ísť hore. Potom, že máme ísť tu. A tu na. Do tohto tu. To možno to bude za tým. Nie? Mení. Hej, je. Tu sú schody. Je to za tým. Je tu veľký barák. Samko, tu nie je ale zlodejov. Že zlodejová. Ja to vidím, ale Super. ja to nevidím. Nevidím. Ale tu sa nedá skákať, ne? Ja to neviem prejsť. Poď práve. Neviem, že tam bola džúra. Kamo, no. Nechoď kamo, tak zbrklo. Neviem, roztrojím. A tu je jeden typ na nohách. Taký pokus. Som dal. Entry team to talk. Suspect detained and prepped for. Ale dostávam peniaze. Dostávam peniaze za to, keď do koho ty iného zatkneš. Super, ideme tieto vykopnúť. Máme? Entry team To to bolo talk. jak na We have a tesne. dead suspect. Iba stolko Ja mám toľko HP, ja som rýchlo zareagoval. Ešte šťastie, že tá shotguna je na blízko, kamo, ináč ja by som bol. Som bol IRL mŕtvy. Ja mám jedno strašne fakt šťastie. No chod tam ty prvá, bo ja mám málo. A ja sa healujem. Je tu typ iba na nohách.
Asi stade ma vybehol. Hej, asi stade vybohol, no to je tak ma šutil. No dobre, poďme. Tady dole je to už. Tu je... Tu asi je viacej ľudí. Však, lebo tam sme už boli. Ty si kde? Ale tu sú nejakí typci. Ja už ne. Dobre, poď. Nie, je tu jeden. Tu je typek. ešte. Je tu jeden. Nie, ale to je ten, čo už tuto. Ale tu je typek. Tu je. Tu už si ho zatkol. Ale prečo sa tu raz streli? Nerob! Iba raz. Nerob. Okay. Keď už je zatknutý, to nerob. Jeho raz chodby. Alebo keď už kľačí, nerob. Už sa vzdáva. A ideme za prvý dvere, ty vykopneš. Nechodí. Vieš čo, ja vykopnem a ty tam nabehneš. A potom ja. Nie, ty to vykopni. Nie, kto nás zastriela? Kto ty? Entry team to talk. We have a dead suspect. Entry team to talk. We have a dead suspect. Entry team to talk. Dobre, We poďme have do a dead týchto. suspect. Entry team to talk. Civilian prepped for evac. Dobre, ideme tu. Ne, ty, ešte tam te dám. Ešte toto tu dvere. A ešte toto daj najprv. Dobre. Toto je tu. To nám záleží. On vyšiel z tamtých dverí. Do piči, mňa zabil. On vyšiel z tamtých dverí, kde sme mali najprv naplánované. Attention No entry. dobre, poďme do lobby. Musíme ísť za ten barák. Ja ho chcem dokončiť. A jo. Savko? Už vieme, kde sa kto nachádza. Takže najprv musíme ísť tie prvé dvere, aby nás zase nesajme. Dobre, poď. Ideme rovno. Tam. No dobre, poď. Poďme tu. do druhú. To bolo toto. Dobre, poď. Bum, bum. Poď. Dobre. Takže rovno ideme, nabehujeme. Super, ja mám 1000 niečo peňazí. Ja mám 785. Je tu na vest. A tam ti dáva peňazí. Nemôžete. A kto povedal, že nemáte mne? Dohľadte to, pôjdete, jak dohľadte. Dobre, tak keď dohráme, tak pôjdeme. Nie, pôjdeme sa. Dámy a pani, máme tu takých susedov a teraz All right, entry team. We've got an intel that shows multiple suspects may be present. a povedal, že keď Exercise extreme dokončíme caution. keď dokončíme hru, tak to znamená, že prejde 5, keď prejde 10 kôl. Tak. Dobre, presne vieme, kde to máme. Presne už vieme, kde máme ísť. Takže rovno vykopávame dvere a ideme, nabehujeme. Nebudeme sa s nimi srať. Dámy a páni, preto nejdem po schodoch, lebo nemám malý skin. Nie. Ešte dole sú aj tie väzne. Nie, musíš pojaknúť, Entry team to talk. Civilian prepped for evac. Dobre, ideme. Ty ideš tam tej strany. Je to tu a sú ešte jeden dvere. Máme toho zadného. Entry team to talk. We have a dead Počkaj, suspect. ešte tu sú dvere. Poď tu mi pomôcť, bo stade vybehne. Ktoré z tých? Dobre, poďme tu, bo tu je. Dobre, nič. Ideme tu na. Ale není sa posteľou, že sklady pod posteľou? Čo pod posteľou, kamo. Tu nefunguje také, že pod posteľou dať. Tu také nefunguje. No, dobre, tu nič nie. Ideme hore. Hneď prvé dvere kopávaj, more. Ideme do toho.
Dobrý deň. Teraz nechoď. Zatni ich. Entry team to talk. Civilian. Kamo! Ako? Prečo sa nerozdeľujú? A kto ma teraz zabil? Typek tam. Takže sa nerozdeľujem. Attention, Poď, entry retri, team. The retri. operation is officially concluded. Kamo, prečo si dal retur tu lobby? Retri som ti vravel. To je podobné. Nie, retri rovno budeme v hre. Hovno? Áno, retri dáme, keď rovno bude v hre. Ale to ti to... No, ja som sám v tej hre. Môžu Sabina. To teraz nechod do toho vyťahu, bo ja to musím livnúť a... Oj, Sabina. No dobra. Ale sa čo neviem. Koľko mám? Kamo, kúpme si najprv nejaké nové zbranie, lebo so shotgunami na ten barak to... Tu je oranžová za... Aha, to sme dali. Sabi, no, Sadinka, ako ja už som ti vlastne povedal svojim menom, tak mám ti už naďalej hovoriť tvojim menom. Aj môže. No dobre, takže Sabi si choď kúpiť toto, Super, ja si tu... ale môjim menom nehovor. OK, to mi sa docela páči. Ja si tu idem, Aj za 2000, ja mám iba 1000. chcem kúpiť deku. Toto je erotický. HK 416, teoreticky by mohla byť dobrá zbraň. Alebo AK 407, ale na to nemám. O, tu sú aj iné lasery. Mám 800. Savko, mám si kúpiť dynamit. Dynamit. To je C4. To je dynamit, Savko. To je C4. Tu je štít? Ja si asi tiež kúpim tú C4. Stojí 2000. Aha. Toto je iba 250. Ale nie, to treba dajaký, to ten. Treba dajakú onu... Neviem. Asi kúpim to ten. HK 416 za 890. Neviem, akože no. Ako, idem sa na nich pozrieť. Možno budú lepšie. A sú za Robuxy. Potom, keď sú za 20. Hej no. To je sa, no tak poďme do hry. Musíme si na nich vydelať. 890. Hej, to chcem aj ja si kúpiť to tu. Veď ja už mám na ňu. No tak poď do hry. Mám ju kúpiť? Nechaj si pakovnicu. Alebo ešte kúp si ju. To bude lepšie. Prvé. Kde? Toto. Za koľko? 890. Toto. Pušec a equip. Equip. No, dobre, poď. Mám ju. A mám dobrú zbraň, ne? A ide stáť 260. A to si aj juky. Zase nejaký rekvit pest. Ale za... VIP. No dámy a páni, drbe mi. No dobre, ideme. Však, dobre, my sme to dali. Dobre, ideme. All right, entry team. We've got an intel that shows multiple suspects may be present. Exercise extreme caution. Po týchto nie, ale po tých druhých je.
sme najprv nevedeli, že kde to je a potom iba bum, taká vila tam a potom už iba už vieme, kde máme ísť. Poďme od začiatku do konca. Dobre, ja už som tu. Dole už asi nikto nebude, ale pre istotu to ideme Prečo nemám pozrieť. Wi-Fi? Som samko. Tak choď tam. Entry team to talk. We have an injured civilian. Nemám Wi-Fi ani neodpáť. Entry team to talk. We have a dead suspect. Mám strašne malo HP. A ja to dala. Entry team to talk. We have a dead suspect. Teba to zabije. Ja viem. Co, mŕtvo. No, tak aspoň môžeš vejsť od začiatku obidvaja, nie? A nie samko. Samko? Ale daj si quest, keď to máš výkrečne. Kľúčak a veľmi veľký. Ja mám všetko. A buďme pri rampe. Samko. Budeme mať zase niekoľko robuxov. Za 185 stojí robuxov. Pes. Ale pes je na nič, podľa mňa. Veď ho nemôžu asi zlodej zabiť. Môžu. Hej, Môj kamarát má toho psa. ale je menší, chápeš? Zabijú ho aj tak. Viem, A revivenúť ho nemôžeš. ja ťa už chápam. Nože, dobré. Čakaj, ja si dám ešte armor dajaký. Ajoj. A to mám si nejaká otázka. Tam na začiatku. Dobre, ja už mám. Čo obrovský. Toto chceme. No dobre, poď. Poď, Sabi. Poď tu. Pozor, je tu typka. Nie samko. No nie. Ja to chcem poraziť. Ale toto rozhodne naša obľúbená mapa nebude. Tá, hej. Toto rozhodne hrať nebudeme. Ani ja. Toto je veľmi ťažké, nie? Však. Čo myslíš, keď na to máme také nervy? Podľa mňa toto video bude mať že hodinu, kamo. Lebo už to video natočím že 40 minút. Za 20 minút pol hodinu. Za 20 minút to bude hodina. Už natočím to video. Potom pustím takú hudbu. All right, entry team, we've got an intel A that dámy a shows páni, multiple blížia suspects may be sa present. čo? Exercise extreme caution. A čo? Co to prezenie je? Víkend na 2 mesiace, takže videá budú vychádzať častejšie a viac za jeden deň. Prečo? Čo? Prečo? Ja som pri rampe. Jak pri rampe? Hádaj čo? Je connect? Áno. A koľko máš percent? Entry team to talk. We have a dead suspect. 102. Nám budeme spolu dohrať. Ty byši čo rád? Entry team to talk. Civilian prepped for evac. Tak padajú a tak robia ten už je tam.
Ten už mám tam uložený, takže srdce. Entry team to talk. Suspect detained and prepped for evac. Ale čo? Vylupy to, myslím, tu vilu zachránit. Ja neupívajú. Očistujem od zlodejov. Dobre, že to asi bolo. Teraz druhé poschodie, to najhoršia vec. Entry team to talk. We have a No, dead dobre, suspect. to serem. Dobre, toto nebude naša obľúbená minihra. Dobre ľudia, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď áno, zanechajte like, odber a zvonček a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.